Čaute, ahojte. Toto je moje video o leteckej katastrofe Wizairu, ktorú som si sám vymyslel. Dobre. Ďalšia časť videa. Skúsiť pristátie z Lego lietadlu. Tak. Poškodenie? Žiadne. Z väčšej výšky? OK. A z najväčšej výšky? Motor odpadol. OK. Oprava jedného motora. OK. Dobre. Tu je Lego City električka. Tak vyskúšame, čo sa stane, keď jej nahodím výhybky. Keď jej prehodím výhybky uprostred jazdy. A teraz... Dobre, vykonajila sa. Dobre. OK. Čaute, ahojte.